sa spevniť v tomto. Pretože posledné časy majú byť nebezpečné. Pre koho? Otázka teraz. Pre koho? Nie. Pre neveriacich im to nerobí nič. Pre nich to nie je nebezpečné. Pre nich je to normálne. Pre veriacich bude to nebezpečné. Pretože Ježiš hovorí, že neveriacich bude chcieť klamať diabol. Nie. Veriacich bude chcieť klamať diabol. Nie neveriacich. Rozumieš? Neveriaci už sú tam, proste im to je jedno. Oni príjmu všetko, oni ani nevidia, že to je zlo. Pozri, pokročilá technika. Jaká je pokročilá technika? Že? Oni si, proste ľudia budú myslieť, to je pokročilá technika. A príjmu všetko. No ale my sme od toho tu, my máme to posolstvo, poslanie, aby sme mohli proste dať pozor, pretože tí ľudia nebudú vedieť, že idú do zahuby. Nebudú vedieť, že niečo sa im stane. OK? Predstav si, keď teraz v Anglicku má byť všetko v čipe, všetko v elektronike, hej? Tak si predstav, že teraz auto naštartuješ prstom, pás už nepotrebuješ, občansky nepotrebuješ, všetko to budeš mať v jednej ruke. Rozumieš, oni povedia, to je pokročilá technika. Ale my to dobre vieme, k čomu to vedie. No ale preto by sme mali proste dať, vedieť známym ľuďom, hovoriť im o Kristu. Je to dosť vážna vec, pretože keď sa sami dozriete, či už na živom vysielaní, alebo takto, my tu, tak nejak tie evangelizácie nejak klesli. Nejak sa to zmenilo. Nejak to prestalo. Už tí ľudia nemajú tú túžbu prinášať ľudí k Bohu. Nejak sa to zmenilo. Preto, ak máš aspoň v srdci známeho rodinu, tak skús im povedať. Viete, Ježiš nie je ten, ktorý vykupuje len tých dobrých. Nie. Ježiš vykúpil celý svet. On zaplatil za celý svet, rozumiete? Ale no tí ľudia nevedia,